Čo chceš, ty stará piča? Vnúci, všetké vnúci ma tak prežívajú. Viete, čo ja tu zažívam? 77 rokov mám. Biela ma, ja som bola celá modrá. Celá som mala modrá, tu som ruku mala modrú, už nemám modrú. Že stará piča, čo tu chceš? Stará kráva, zmizni. Až by stochla to tá stará kráva. Však ona je pred poštárkou už, keby to tá stará piča tu nebola. Čo vy na to hovoríte? Viete, ono nevie, tu na pani Barnovej je to sa akože vyjadrovať ako na nej. My by sme sa možno ani neboli preto vzali. Všetko porobil môj syn, peňazí ho stálo, toto. Pre Boha vás prosím, keď veríte v Boha, to už pomôžte dať, bo toto je hrozné. A to, ja som bola zvedavá, že čo on sa zamyká doma šťalne, však on nekrmí si myslím. No a ja som bola zvedavá, ale to ja som nevidela. A potom prídem sem, ku dverám, dvere zavrete. No to ja som tu nastanula sebe, tu som sebe stanula, okienko už zamurované, hej. Tu som tak stanula, už zabité je, hej. Tak som dala hlavu a on tam pri kráve. Ja som ho videla, tu cez okienko som sa prizerala, tu cez okienko som ho videla, jak on pchal do krávy. Ja som sa len nechcela otočiť, lebo nechcela som ťa vyrušovať. Nechceli ste ma vyrušovať? Nechcela som ťa vyrušovať. No výborne. A vy viete, ako sa lieči zoofília? No tak sa daj liečiť, Jožo. No ako sa lieči zoofília? No tak sa daj liečiť. No ako sa lieči zoofília? Jožo, daj sa liečiť. A keď si to povedal si to môjmu otcovi? Povedala som. Povedala som to. No a prečo ma ani dal reku niekde na liečenie? Ale ty máš svoje roky, Jožo. A vy máte svoje ruky. To je pravda, ale Jožo, to musíš. Vy klamete pred kamerou. Ja neklamem, ja hovorím pravdu a je to pravda, že som ťa videla, Jožo, jak si do kravy pchal. No tak treba si o tom niečo myslieť. Myslieť si o tom treba, nejaký systém tam musí byť. Nejakú mienku si treba utvoriť snad. Neviem, prečo si tam chodil do mašiny, no prečo si tam chodil? No prečo, babko? No prečo, babko? Lebo si ženu potreboval asi nemal. Babko, spamätaj sa z toho všetkého. Ja sa niečo vedám, lebo takto je a to je pravda. Ja som mu hneď povedala, Jožo, daj si pozor na syna, bo ti chodí ku krave. On mi nechcel veriť a na moju veru zbadal. Yeah!